dobrý, ja som Ryder, vítam vás pri mojom novom videu. Povieme si tu pár typov o Trevorovi z GTA 5. Prvá vec, ja viem koľko ich je. Prvá vec, Trevor, ako môžete všetci vedieť, je dedinčan a je smradlavý a všetko možno sa, že sa spalovať nejaké destruktorky. Ďalej, druhá vec, Trevor nenávidí bajkerov. Aj to môžete vedieť už od Zeddyho, ale ja som sa to dozvedel sám, potom som až pozeral toho Zeddyho. A každopádne, prepáčte, ak ma zle počujete, musím ísť do obrazovka. Niekde, prečo? Tak, teraz ma môžete počuť niečo aj lepšie, neviem, možno to bolo kvôli tým sluchadlám. A tretia vec, Trevor je veľmi veľké prasa. Štvrtá vec, Trevor, ako ste ho mohli vidieť, jak neznáš, čo som hovoril v druhej alebo tretej veci, že Trevor nenávidí bajkerov, ale chce mrdať ich ženy. Chce s nimi šúkať. Jednoducho. Chce mať s nimi styk. Sexovať. No. A piatá vec. Trevor je sám bajker. A nenávidím, prečo ich nemá rád. Nenávidím, prečo ich nemá rád. Neviem, prečo bajkerov nemá rád. Každopádne to vypre toto videjko. Každopádne to vypre toto videjko, všetko bolo veľmi krátke, ako aj Ludvík. Ale viacej aj o Trevorovi neviem. Keby tak niečo najbližšie, tak ja ešte napíšem do komentárov. A nie, tak len napíšem, že nič som nenašiel. Ale však by sa aj tak či tak nebudete pozerať do komentárov, lebo vy tam nič nepíšete. Prosím vás, napíšte mi dolu do komentárov, kto si už zakladal postavu online a nehral ešte žiadny ten začiatočný heist, tak musíte ísť. Vlastne trailerová misia. Napíšte mi to dole do komentárov, len takto chcem vedieť, lebo ja som to nemusel robiť a ja vám to keď tak napíšem dole do popisu videa, ježiš, netmám ani obrazovka. Takže to bolo pre tento fakt pre tento diel všetko. Užívajte toto video, neužívajte toto video. Prosím vás, nekúkajte toto video. Dovidenia.